Hermann Göring, pre niekoho aristokratický poľovník a letecké eso, pre iných bezohľadný architekt holokaustu a narkoman v bielom komediálnom úbore. Bol druhým najmocnejším mužom Tretej ríše, oficiálnym nástupcom Hitlera, no jeho život bol pretkaný šokujúcimi paradoxami. Dnes odhalíme pravdu o mužovi, ktorý veril, že mu história postaví sochy v každom nemeckom dome, no skončil ako spopolnený prach, rozprašený do rieky Ízar. Jeho márnivosť nepoznala hraníc. Göring bol jediným držiteľom hodnosti Reichsmaršál, ríšsky maršál, ktorú Hitler vytvoril špeciálne pre neho, aby ho povýšil nad všetkých ostatných poľných maršálov Wehrmachtu. Známa bola jeho posadnutosť uniformami, vlastnil ich stovky a údajne sa prezliekal až 5-krát denne, pričom kombinoval stredoveké lovecké úbory s rímskymi tógami a generálskymi výložkami posiatými diamantami. Kým nemecký národ dostával prídelové lístky, Göring organizoval opulentné bankety, kde sa podával kaviár a šampanské, čím si vyslúžil prezývku Zlatý bažant. Hermann sa narodil v roku 1893 do rodiny diplomata, no jeho detstvo bolo všetko len nestabilné. Jeho osobnosť formoval aj fakt, že rodina žila v zámkoch jeho krstného otca Hermanna von Eppensteina, šľachtica židovského pôvodu, ktorý bol zároveň milencom Göringovej matky. Mladý Hermann bol rebel. Keď ho poslali do internátnej školy, predal svoje husle, aby mal na lístok na vlak domov a potom predstieral chorobu, aby sa nemusel vrátiť. Bol fascinovaný armádou, rytiermi a hrdinskými ságami. Korene jeho povahy siahajú ešte hlbšie. Jeho otec Heinrich Göring bol prvým guvernérom nemeckej kolónie v dnešnej Namíbii a osobným priateľom Otta von Bismarcka. Hermann však vyrastal v tieni otcovej staroby a neprítomnosti, čo ho nútilo hľadať mužské vzory inde, práve u spomínaného židovského krstného otca Eppensteina. Vojenská disciplína ho nakoniec dostihla v kadeckej škole Gross-Lichterfelde, vtedajšej elite pruskej výchovy. Tu sa jeho rebélia pretavila do fanatickej ambície. Spolužiaci ho opisovali ako samotárskeho, no charizmatického vodcu, ktorý už vtedy veril vo svoju výnimočnosť. Paradoxne, jeho brat Albert, ktorý ho po vojne zachraňoval morálne, využíval na záchranu obetí nacizmu práve Hermannov podpis. Hermann o bratových aktivitách vedel, no z akejsi zvrátenej rodinej lojality a sentimentu nad nimi privieral oči, čím nevedomky zachránil stovky ľudí pred tábormi, ktoré sám pomáhal plniť. Prvá svetová vojna urobila z Göringa legendu. Stal sa nástupcom Manfreda von Richthofena na čele elitnej letky. Dosiahol 22 zostrelov a získal prestížny kríž Pour le Mérite. No spolu s medailami rástlo aj jeho ego. Už vtedy bol medzi letcami neslávne známy svojou aroganciou a bezohľadnosťou voči ostatným. Zlom nastal v roku 1923, počas neúspešného mníchovského púču. Göring bol postrelený do stehna a slabín. Aby unikol bolesti, lekári mu v rakúskom Innsbrucku začali podávať morfín. Tu sa začala jeho celoživotná cesta narkomana. Závislosť ho v roku 1925 dohnala až do psychiatrickej liečebne Longbro vo Švédsku, kde musel byť istý čas pripútaný v zvieracej kazajke kvôli násilným výpadom voči personálu. Počas tohto temného obdobia zohrala kľúčovú úlohu jeho prvá manželka, švédska barónka Karin von Kancov. Bola to ona, kto ho zraneného prepašoval cez hranice do Rakúska, čím ho zachránila pred súdom za vlastizradu. Karin však trpela tuberkulózou a život s drogovo závislým a psychicky labilným Göringom v exile jej podlomil zdravie. Keď bol Göring v liečebni Longbro, lekári ho diagnostikovali ako nebezpečne asociálneho hysterika. Kvôli jeho závislosti a násilnému správaniu dokonca stratil opatrovníctvo nad svojim nevlastným synom. Smrť milovanej Karin v roku 1931 ho zdrvila. Neskôr dal vybudovať jej mauzóleum priamo na svojom sídle a jej pamiatku uctieval takmer ako náboženský kult, čo desilo aj samotných nacistických pohlavárov. Göring sa neskôr morfínu zdanlivo zbavil, no v roku 1937 sa k drogám vrátil prostredníctvom parakodínu, ktorý mu predpísal zubár na bolesť zubov. Do konca vojny sa stal kráľom parakodínu. V čase zatknutia mal pri sebe kufre s 20 000 tabletkami, čo bola vtedy takmer celá nemecká zásoba tejto látky. Göring žil v nesmiernom luxuse na svojom sídle Karinhol. Mal tam súkromnú galériu s ukradnutým umením od židovských rodín a v halách sa voľne pohybovali jeho levie mláďatá, ktoré si požičiaval z berlínskej zoo.
Napriek tejto dekadencii bol paradoxne veľkým ochrancom prírody. Presadil prísne poľovnícke zákony, ktoré v Nemecku v upravenej podobe platia dodnes. Zároveň to však bol on, kto v júli 1941 vydal Reinhardovi Heydrichovi príkaz na vypracovanie plánu pre konečné riešenie židovskej otázky. Göringova túžba pomoci a majetku sa prejavovala aj v jeho politickom vplyve. Ako tvorca štvoročného plánu mal pod palcom celú nemeckú ekonomiku, čo využil na vytvorenie obrovského priemyselného konglomerátu Reichswerke Hermann Göring. Zatiaľ čo sa obohacoval, jeho kompetencia vojenského veliteľa fatálne zlyhávala. Bol to on, kto Hitlerovi sľúbil, že Luftwaffe zničí britské sily pri Dunkerku bez pomoci tankov, čo umožnilo evakuáciu spojencov. Neskôr sľúbil zásobovať obkľúčenú armádu v Stalingrade, výhradne leteckým mostom. Tento nereálny sľub, podporený jeho megalomániou a odtrhnutím od reality, stal životy 100 000 nemeckých vojakov. Čo sa týka umenia, nešlo len o náhodné krádeže. Göring riadil organizáciu Einsatzstab Reichsleiter Rosenberg, ktorá systematicky plienila múzea v okupovanom Francúzsku. Jeho súkromná zbierka obsahovala viac ako 1300 obrazov, vrátanie diel Rembrandta či Botticelliho, ktoré si vyberal osobne v parížskom múzeu Jeu de Paume, zatiaľ čo popíjal šampanské. Keď sa Göring v roku 1945 vzdal Američanom, bol to obézny muž s roztrasenými rukami, ktorý do seba hádzal tabletky ako arašidy. V norimberskej väznici sa ho ujal psychiater Douglas Kelly. Kelly ho podrobil detoxu, počas ktorého Göring schudol 27 kg a opäť nadobudol svoju niekdajšiu bystrosť. Táto fyzická premena bola šokujúca. Z opuchnutej trosky sa zrazu stal energický muž, ktorý si omotal okolo prsta aj svojich väzniteľov. S americkými strážcami, obyčajnými chlapcami z Texasu či Louisiany, si vytvoril takmer kamarátsky vzťah. Rozdával im autogramy, vtipkoval o vojne a hral rolu dobrého strika Hermana. Bola to premyslená maska. Zatiaľ čo sa usmieval na vojakov, do objektívov v súkromí celý si budoval obhajobu, ktorá mala zosmiešniť celý tribunál. Súboj inteligencií bol fascinujúci. Göring v inteligenčnom teste dosiahol IQ 138 bodov. Kelly ho opísal ako narcistického psychopata, no zároveň pripustil, že Göring nebol šialenec, ale brilantne inteligentný muž bez svedomia. Na súde Göring spočiatku dominoval. Jeho hlavným oponentom bol americký žalobca Robert Jackson. Jackson prišiel nepripravený na Göringovú rétorickú obratnosť. Göring využíval každú chybu v preklade, opravoval tlmočníkov a vysmieval sa Jacksonovi, ktorého často dostával do úzkých opravovaním faktických chýb v dokumentoch. V jednej chvíli bol Jackson taký frustrovaný, že odhodil slúchadla a odmietol pokračovať. Zatiaľ čo Göring sa víťazoslávne usmieval do kamier. Veril, že ak ho odsúdia na smrť, stane sa v očiach Nemcov martýrom. Göringovú pýchu nakoniec zlomil až britský prokurátor Sir David Maxwell Fyfe. Na rozdiel od Američana bol chladný, metodický a nenechal sa vyprovokovať. Hodinu po hodine konfrontoval Göringa s dokumentami, ktoré dokazovali jeho priamu účasť na poprave 50 spojeneckých letcov, ktorí ušli zo zajateckého tábora. Pod tlakom britského dôkazu sa Göringová maska sebavedomého štátnika rozpadla a ostal len koktajúci klamár. V zákulisí procesu zatiaľ prebiehala iná vojna. Vojna medzi obžalovanými. V Norimberku Göring okamžite prevzal rolu neformálneho vodcu. V jedálni sedel na čele stola a inštruoval ostatných, ako majú vypovedať. Admirál Dönitz či poľný maršal Keitel sa mu podriaďovali, ako by bol stále pri moci. Göringova stratégia bola jasná. Držať líniu a chrániť mýtus Hitlera. Jeho najväčším nepriateľom sa stal Albert Speer. Hitlerov architekt Speer sa ako jediný odvážil priznať vinu a odsúdiť nacizmus, čo Göring považoval za neodpustiteľnú zradu. Vyhrážal sa mu a snažil sa ho izolovať od ostatných. Atmosféra počas obedov bola taká hustá, že dozorcovia museli oboch mužov od seba oddeliť. Göring chcel na seba vziať zodpovednosť za kľúčové rozhodnutia. Hoci ho Führer pred smrťou vylúčil zo strany a odsúdil na smrť za zradu. Druhý väzenský psychológ, Gustav Gilbert, si do denníka poznamenal, že Göring je priateľský psychopat, ktorý je schopný prejaviť sentimentálnu lásku k zvieratám a vlastnej dcére Ede. No pri pohľade na filmy z koncentračných táborov, ktoré im premietali v súdnej sieni, nevykazoval žiadnu ľútosť, len nudu a podráždenie, že mu to kazí náladu. Považoval sa za historickú osobnosť, ktorú súdia víťazi, nie spravodlivosť. Keď si 1. októbra 1946 vypočul rozsudok smrti, jeho tvár ostala kamenná
Až keď sa vrátil do cely, podľa svedectiev sa mu roztriasli ruky a povedal jediné: smrť by som prijal, ale nie na šibenici. Rozsudok znel smrť obesením. Göring požiadal o smrť zastrelením, čo považoval za dôstojnejšie pre vojaka, no tribunál to zamietol 15. októbra 1946. Len pár hodín pred popravou Göring rozhryzol ampulku kyanidu. Dodnes sa vedú spory, ako jed získal. Niektoré teórie hovoria, že mu ho v pere prepašoval americký strážca, ktorého k tomu podnietila neznáma nemecká žena. Iní podozrievajú poručíka Jacka Willisa, ktorý mu mal kyanid vrátiť z jeho vlastných zhabaných vecí v sklade. Göring zomrel s jedným okom otvoreným, ako by chcel Američanom venovať svoj posledný výsmech. Göringov život bol ako jeho pilotovanie v prvej svetovej vojne. Neustály hazard na hrane, poháňaný egom a chemikáliami, ktorý sa skončil nárazom do reality, ktorú on sám pomohol zničiť. Göring nenechal nič na náhodu a zanechal v cele 3 listy na rozlúčku. Jeden bol adresovaný spojeneckému veleniu, kde vysvetlil, že by prijal popravu Čatov, ale odmieta potupu na šibenici. Druhý list patril jeho manželke Emmy a dcére Ede. Tretí bol určený väzenskému farárovi. Jeho telo bolo po samovražde vystavené ostatným odsúdeným, aby videli, že je skutočne mŕtvy, a následne odfotografované ako dôkaz. Spojenci sa obávali, že jeho hrob by sa stal pútnickým miestom neonacistov. Preto bolo jeho telo prevezené do krematória na mníchovskom cintoríne Ostfriedhof, spopolnené pod falošným menom, a popol bol v noci tajne vysypaný do prítoku rieky Ízar. Muž, ktorý chcel ovládnuť svet, tak definitívne splynul s bahnom na dne rieky, bez hrobu a bez spomínka.